Existovala legenda o hudobnom nástroje, ktorý sa nazýva že cat orgán, respektíve mačací klavír. A mňa by strašne zajímalo, ako na to môžeš hrať. Ale namiesto tých strún, čo tam máš, tak tam máš mačky. Každá má iný tón. A keď stlačíš kláves, tak mačka vydá zvuk. Ten, kto vynaliezol tento klavír, tak mám taký pocit, že si pokazil kamarátstvo s každým jedným veterinárom a tak proste im chcel iba ukázať, ako moc ich nemá rád. Mimochodom taký fun fact, tento hudobný nástroj v skutočnosti nevznikol, chvála Bohu, ale plány na neho boli. Nie je to až tak strašne dávno. Hudba z elektriny, alebo jak by som to ja nazval, Tesla Ragnarok. Hudobný nástroj, takzvaný Tesla Coil Musical Instrument. Ako tento hudobný nástroj vznikol? To je dobrá otázka. Pretože to neviem. Ale viem, že je tam veľká cievka, ktorá vydáva blesky. A tie blesky robia tóny. Takže ako vyzerajú koncerty? Máš DJ-a, Thor, riziko zásahu elektrinou. Pyrofón. Jednoducho, je to proste niečo ako klavír, niečo medziskôr, je tam oheň. Po fyzickej stránke je to, že wow, no keď sa na to v skutočnosti pozrieš, tak to až také wow není, keďže tam je obrovitánske riziko zase požiaru. Čiže opäť, ako by vyzeral koncert? DJ, hasiči, možné riziko popálenia sa, alebo rovno vytvorenia sopky. Theremin. Čiže len mávaš rukou vo vzduchu a vyzerá to asi nejako takto. Ako keby si čaroval, ako keby si komunikoval s duchmi. A duch. Alebo ako keby si sa oháňal za komárom. A možno si robil možno Mozartové koncerty. Alebo Beethovenové. Čiže áno, Palica má ďalšie dve sestry. A ty si v tomto videu zistil, že môžeš robiť hudbu z čohokoľvek. No však niektoré hudobné nástroje sú krásne, niektoré sú geniálne, niektoré sú až tak morbidné, že ľudia kvôli nim išli do väzenia. Takisto ako tento morbidný hudobný nástroj, tak ty by si mohol dať takisto ten morbidný odber a like, aby ti zase aby ti neutieklo žiadne video. Dúfam, že sa ti páčilo, pokiaľ máš nejaký nápad na video, trestni tam koment. A pokiaľ chceš, že či nejaké video chystám, tak áno, chystám. Aktuálne je v pláne. Takže o mesiac, čaute.